Dobre. Ako natankujeme CNG? Chcem tankovať, potvrdím, chcem platiť kartou. Áno, jasne to tu píše, odpočítaná bude len táto suma. Napíšem sumu, ktorú chcem povoliť. Mne stačí 20. Pokračovať bezkontaktne. Nech prichystal som si kartu, takže ju teraz vyťahnem. Overovanie. Výborne, môžem tankovať. Na zeleno vypísalo. Otvorím nádrž. Víčko. Tak to je správne, že sa to dá nasadiť. Šupnem to tam. Odtočím kohútom. Presne takto. Táto západka mi zapadla, bolo počuť zasičanie, znamená spojilo sa, stlačím štart a plní. Táto ovládacia páka celá sa dá otáčať, ak vám to nesadne do ruky, dá sa to natočiť tak, aby vám to zadlo. Stojan vypíše End. Nemusím nič stláčať. Teraz chytím, potočím ventilovom, aby mi táto rovná plocha dosadla k tomuto krúžku, aby sa odistil. To znamená takto, takto, takto. Vznikla tu na medzera. Palcom potiahnem. Tak. Už vidieť, už to dosadlo. Teraz normálne zosnímam dole. Zavesím. Zavrem. Zoberiem lístok, na ktorom mi odpočítalo len tú sumu, ktorú som tankoval. Prídu SMS-ky. Prvá SMS-ka bola o 20 €, ktoré som alokoval, ktoré som dovolil alokovať. Druhá suma je o stiahnutí týchto 15,36 z tej 20-ky a 20-ku mi zase odbrzdia na účte. To je všetko.